Je 13. deň vojny na Ukrajine. Za tento čas odišli z tejto krajiny viac ako 2 milióny ľudí, tvrdí to Organizácia spojených národov. Tisíce z nich smerovali a smerujú aj na Slovensko. S mnohými z nich sa stretla aj naša dnešná hostka, pani doktorka Monika Paločková, ktorú takto zdravím do Banskej Bystrice. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Moje meno je Mária Elvediová a týmto dielom 24 podcastu vás budem dnes sprevádzať. Vítajte, začíname. Pani doktorka, o vás je známe, že chodíte na misie do Afriky, do tých najchudobnejších krajín sveta. Teraz ste však boli inde. Čo ste tam videli? Kde ste boli a čo ste videli? Tento víkend uplynulý som mala možnosť cez Vysokú školu Svätej Alžbety, cez moju materskú organizáciu pod profesorom Krčmerím ísť pôsobiť ako zdravotník, lekár práve na hraničný priechod Vyšné Nemecké, kde sme v poslednej dobe vystavali aj my zdravotnícky stan, ktorý poskytuje utečencom taký prvý kontakt, prvú zdravotnú starostlivosť po tom, čo prekročia naše hranice. Kto najčastejšie chodí cez tie hranice? Hovorí sa najčastejšie o tých mamičkách s deťmi. Je to naozaj tak? Áno, dokonca je to teda viac generačné vo väčšine prípadov. Sú to teda staré mami, mamičky a deti. Veľmi často je ten klasický pohľad na deti, ktoré sú ešte úplne maličké, takže sa nosia na rukách alebo idú nejak v kočiku. Tie pohľady sú, myslím, že korelujú s tým, čo vidíme aj v našich médiách. Taká otázka je, keď prichádzajú tí ľudia, čo ste vy tak vnímali, že čo cítia? Cítia úľavu, že prišli do bezpečia, alebo sú tak unavení, že vlastne ani nemajú nejaké tie pocity a tie prídu až teda neskôr? Čo ste na nich videli? Tak na veľa z nich vidíme tzv. Posttrauma stres syndrom alebo akutný exhaustívny syndrom. Je to taký syndrom vyčerpania. Oni dlho cestujú ešte vôbec predtým, ako dostávajú naše hranice, aj 2-3 dní, než sa dostávajú do Užhorodu a potom akokoľvek dlho ešte čakajú na našich hraniciach, takže sú naozaj vyčerpaní, treba možno 2-3 dní, kým sa vôbec dostanú z toho najakutnejšieho štádia toho vyčerpania nejak zase do normálu. Možno, čo som ja tak pozorovala, sú také dve skupiny ľudí. Tí, ktorých už niekto čaká na hraniciach, tak tam prichádza naozaj to obrovské uvoľnenie, ako náhle prekročia hranice, tak sú to slzy, emócie, objatia a vtedy už cíti akoby, že už je dobre, už mám tu niekoho, kto sa o mňa postará a som v bezpečí. A potom prichádzajú naozaj tí až v šoku ľudia, ktorí prekročia hranice a spýtate sa ich, máte odvoz, ubytovanie, viete, kam idete a nevedia vôbec nič. Takže o tých sa staráme najintenzívnejšie. To znamená, my ako organizácia Vysoká škola Svätej Alžbety pod profesorom Krčmerím pracujeme v spolupráci s Rádom malteských rytierov. Máme stany, ktoré sú vlastne najbližšie hranici, takže naozaj sprostredkujeme úplne ten prvý kontakt s tými ľuďmi. Maltézski rytieri sa starajú práve o to plynulé presunutie ľudí na nejaký typ dopravy. Najčastejšie je to autobusová doprava smerom do Košice alebo do Prešova. A tam následne ďalšie skupiny dobrovoľníkov delegujú tých utečencov do ich cieľových destinácií. Takže vlastne maltézski rytieri zbierajú informácie o ľuďoch, kam idú, či majú nejaké rodiny, či potrebujú len odvoz alebo ubytovanie. Na druhej strane majú tiež databázu dobrovoľníkov, ktorí ponúkajú nejaký odvoz. Majú na nich telefónne kontakty, takže keď príde nejaký utečenec, ktorý už vie, že pokračuje do Paríža, do Ženevy, do Viedne a majú tam zaregistrované nejaké auto, ktoré prišlo dneska, dajme tomu s humanitárnou pomocou a vie počkať do 4. 5. poobedia, kým sa mu naplní zase to auto nejakým ľuďmi, ktorí potrebujú odvoz naspäť do tej destinácie, z ktorej on prišiel, tak ich kontaktujeme telefonicky. Myslím si, že je to krásne a plynulo zabezpečené. Určite samozrejme, keby tam tej pomoci bolo viacej, tak je to dobré, ale myslím si, že na možnosti a na ten krátky čas, za ktorý sme sa museli zmobilizovať, tak tá pomoc je naozaj plynulá. Takže to je za malteských rytierov, my spolupráci s nimi teda zabezpečujeme zdravotnú starostlivosť.
To znamená, že máme stan s základnou ošetrovateľskou a farmakologickou výbavou, takže naozaj bezprostredne o tie také akutné prípady po prekročení hranice sa staráme. Ako som už teda spomínala, je tam ten posttrauma stres syndrom, naozaj riešime také tie až depresívne stavy pochopiteľne a potom ostatné akutné, takže deti, ktoré sú podchladené alebo dospelí, ktoré zvracajú. Mali sme prípady hypertenznej krízy, to znamená vysoký tlak alebo opuchy dolných končatín, astmatické záchvaty. V podstate čokoľvek, čo sa môže stať aj nášmu bežnému človeku. Snažíme sa teda, čo sa dá ošetriť na mieste, aké to presahuje naše materiálne vybavenie alebo možnosti toho nášho stanu a tej našej vlastne mobilnej ambulancie, tak delegujeme ľudí do rýchlo zdravotnej služby, záchranka a potom nejaké vyššie pracovisko, nemocnica alebo samozrejme tam viacej tých organizácií, ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť, sú tam organizácie, ktoré majú aj lôžka na uloženie pacientov alebo teda nejakí ľudí, ktorí potrebujú chvíľku teda si oddychnúť a potrebujú nejakú pomoc na lôžku, tak dohadujeme sa, proste komunikujeme medzi sebou a čo sa dá zabezpečené tam a čo nie, tak ide na vyššie pracovisko. Tá moja otázka následovná je asi taká, že tí ľudia museli odchádzať naozaj veľmi narýchlo. Častokrát si zbalili, a vidíme to na tých záberoch, že iba jednu tú tašku, možno jeden kufrík, do tašky šteniatko, ak to môžem takto povedať. Ale čo lieky? Majú so sebou títo ľudia lieky, ktoré bežne užívajú? Alebo ste sa stretli aj s tým, že prišiel človek, ktorý je pacientom a na lieky zabudol? Ja som sa s tým nestretla, ale možno len preto, lebo som tam bola len tento víkend, takže takýto prípad som nezachytila. Určite, aj keď by mali so sebou lieky nejakú svoju chronickú liečbu, tak tá im rýchlo dojde. Väčšinou tie lieky sú buď na nejaké týždne, na mesiace, ale to im dojde, čiže sa to bude musieť opäť riešiť na ich cieľovom stanovisku. Spomínali ste deti, ktoré prechádzajú hranicami, majú často posttraumatický syndrom. Ako to na tie deti vplýva? Čo všetko tie deti vtedy zažívajú? Alebo ako sa to prejavuje na deťoch práve? Tak určite sú vystrašené. Neviem, do akej miery vnímajú tú situáciu, ktorá sa deje. Určite ten posttrauma stres syndrom je výraznejší u tých dospelých, ktorí si plne uvedomujú, čo sa deje. Takže preto sa snažia všetky tie organizácie pomáhať veľmi s deťmi, kým si aj tí dospelí vybavia nejaké základné veci na hraniciach. To znamená, napríklad začipujú záčku zvieratá, vybavia si SIM karty, zistia, na ktorý autobus ísť a kde sa následne ubytovať, tak sa staráme sa dobrovoľníci aj o deti. Takže veľmi dôležitá je tam tá psychologická pomoc, určite. A ako je to s vašimi zásobami? Vy ste tam išli ako dobrovoľníci, lekári, máte dostatok zásob liekov, alebo by ste potrebovali s niečím pomôcť? A v tomto prípade, ak potrebujete lieky, môžu vám ich teoreticky posielať aj ľudia, ktorí ich majú doma, alebo sú ochotní ich nakúpiť? Ako to máte toto vyriešené a aká je tá situácia vlastne na tej hranici? Takže za našu organizáciu Vysokú školu Svätej Alžbety môžem povedať, že aktuálne máme toho materiálu dostatok, čo sa týka aj zdravotníckého, znamená obväzový materiál, lekárničky, tak aj ten farmakologický materiál máme zatiaľ zabezpečený. Uvidíme, ako dlho to potrvá, lebo tá situácia trvá len pár dní, čiže tá pomoc sa zmobilizovala veľmi rýchlo, efektívne a teraz aktuálne na hraniciach v kvantách, takže tam sú tam kvanta tej materiálnej pomoci, ale určite to otázka dní, možno týždňov, kedy budeme potrebovať ďalšiu pomoc, ale to sa bude ešte vyvíjať v čase. Čiže za našu organizáciu my máme teraz pokrytý ten zdravotnícky materiál a budeme to monitorovať, budeme to doplňať a uvidíme, ako to bude za pár týždňov, možno mesiacov. A koľko lekárov by ste možno potrebovali? Hlásia sa vám nejakí dobrovoľníci ešte okrem vás, ktorí sa tam striedate? Viem, že ste hovorili v našich novinách o 12. že máte také tie služby po dvoch, troch dňoch. A povedzte možno aj prečo takéto služby vy ako lekári beriete? Čo vás k tomu núti? Je to ten vnútorný pocit, že musím pomôcť, pretože to je moje poslanie?
Určite áno. Taktiež nemôžeme tam byť 24/7, až pokiaľ tá situácia neskončí, pretože máme svoje materské nemocnice a napríklad ja som teda z covidového oddelenia a určite tí covidoví pacienti neprestali chodiť len preto, že začala vojna, čiže určite ja musím byť hlavne teda na svojom oddelení pokryť zdravotnú starostlivosť a potom buď teda formou dovolenky, chodíme na hranice a striedame sa po pár dňoch, to znamená nejaké 2-3 dní tam zostane jeden dobrovoľník, povedzme lekár, ošetrovateľ, zdravotník a potom sa meníme, pretože tá práca je, je veľmi naplňujúca, určite ten pocit zadosťučinenia vás dobíja automaticky hneď naozaj istým pocitom šťastia, ale na druhej strane viete veľmi rýchlo zabudnúť na svoje fyzické potreby, nie je aj celý deň, pretože je tam práce strašne veľa, ani si to vlastne neuvedomíte, ten adrenalín je vysoko, ale musíte sa starať o seba, aby ste sa fyzicky nezložili, pretože ako náhle sa vrátite z hraníc, tak idete do svojej nemocnice, kde slúžite a je potreba, aby ste aj tam boli fyzicky vo veľmi dobrej kondícii. Takže snažíme sa meniť týchto dobrovoľníkov v takých tých rozmedziach 2-3 dní a naša organizácia tak pokrýva zdravotnú starostlivosť, že na mieste sa nachádza aktuálne stále jeden lekár a buď k tomu ošetrovateľ alebo zdravotná sestra. Takže máme takýto vlastne kompletný tým zatiaľ vybudovaný a budeme sa snažiť to takto pokrývať až do konca. A tých dobrovoľníkov sa hlási veľmi veľa, takže za to sme určite veľmi šťastní a veľmi si to vážime a dúfame, že to vytrvá takto až do konca, pretože zmobilizovať sa na začiatku je taká možno taká prvotná euforia pomáhať, ale dôležité teda vytrvať všetky tie sily si nevybiť na začiatku a byť pripravený, že táto situácia môže trvať dlho, bude pomáhať nielen na hraniciach, ale aj lokálne vo svojich okresoch bude potrebná tá pomoc. Je mi to jasné, treba aj poďakovať mnohým lekárom, ktorí takto dobrovoľničia za to, že za posledné 2 roky si teda vôbec nevydýchli a keď už sme čakali, že bude teda všetko pokojnejšie a tá situácia sa zlepší a zrazu prišla takáto humanitárna kríza a vojna. Tá moja ďalšia otázka je možno taká spojená s tým, čo ste tam videli a čo ste zažili. Tí ľudia, ktorým ste pomohli tam na mieste, ako na vás reagovali? Určite veľká vďačnosť. Určite je cítiť, že keď prekročia tie hranice, tak už sú v bezpečí. Už to proste cítiť, že ale ja teda som nemala možnosť sa rozprávať alebo psychologicky nejak rozoberať dopodrobná, aké sú ich pocity, keďže tam bolo tak strašne veľa akutnej práce, že sme vlastne sme pokrývali to najdôležitejšie, čo bolo treba, tak potom z toho psychologického hľadiska sa asi im venuje tými psychologov, ktorí sú taktiež na hraniciach. Ale tak samozrejme tá vďačnosť je úžasná. Napríklad celú noc sme vykladali zdravotnícky materiál a v stane, kde bolo teplo, kde sme sedeli, tak sa nám tak po hodine menili matky s deťmi, ktoré sme len zabalili do izotermickej fólie. Chvíľku si tam posedeli, nehovorím ukrajinsky, takže sme sa veľmi neporozprávali, ale celý čas proste hľadeli na nás a veľa z nich im len tiekli slzy, takže určite je to jednak uvoľnenie, ale musí tam pretrvať aj strach z toho, že ešte nie je koniec a vlastne nevedia, do čoho idú, ale je to určite takéto prvotné uvoľnenie, že sú za tým bezprostredným ohrozením už. Tie osudy a tie príbehy zasahujú aj mnohých Slovákov. Spomeniem len toho malého chlapčeka, 10-ročného, ten je vo veku môjho syna, ktorý vlastne prišiel na hranice úplne sám, iba s číslom napísaným na ruke. Dnes polícia Slovenskej republiky dávala na svoj Facebook taký príbeh o babičke 84-ročnej, ktorá teda prežila Černobyl a zrazu sa musela zbaliť a tiež odísť. Aký bol možno pre vás taký ten najzásadnejší moment, ktorý vám do smrti utkvel a utkvie v pamäti? Čo to bolo? Asi tie objatia, ako náhle sa stretli so svojimi príbuznými po prekročení hraníc, tak naozaj to
to neskutočné vypustenie emócií strachu a ten pocit, že už je dobré. Bolo to také veľmi silné. Často sa mi tlačili slzy do očí, ale tým, že tam bol strašne veľa práce, no tak nebol vôbec čas si ako sadnúť a zamyslieť sa nad tým z toho hľadiska, že teraz mi je to veľmi ľúto a možno o to viacej vás to nutí tam chodiť a pracovať, pretože vidíte, že jednoducho je to proste potrebné. A určite dobrý pocit máte z každého, koho viete niekde už na hraniciach vydelegovať niekde do domáceho prostredia, keď vám niekto zavolá, tak ja viem ubytovať 30 ľudí vo svojom hoteli alebo vo svojej chate, pošlite ich a môžeme ich aj teraz rovno zobrať do auta. Takže mix, je to taký mix, tá solidárnosť Slovákov spojená so všetkými tými emóciami, ktoré za sebou prinášajú utečenci, tak je to naozaj veľmi silné. A pamätáte si ešte moment, keď ste sa dozvedeli o invázii na Ukrajinu? Pamätáte si, kedy to bolo a čo vám preblíslo hlavou ako prvé, ako lekárovi? Kedy mi pán profesor Kečmery zavolal, že ideme tam. To bolo asi také prvé. Myslím si, že celý tým Vysokej školy Svätej Alžbety pod profesorom Kečmerym sú takýto aktívni ľudia, ktorí keď vidia problém, no tak nezostanú sedieť a rozmýšľať nad problémom alebo len ho nejak opisovať a rozprávať sa o ňom, ale práve sa postavia a odídu na hranice. Takže aj teraz práve aktuálne sa tam nachádza sám pán profesor Krčmery s chirurgičkou Danielkou Henelovou a zdravotnou sestrou Mariou Jackuliakovou a spolu vybavujú náš zdravotnícky stan a starajú sa o tých ľudí tam. Takže prvé, čo ma napadlo, bolo, že akým spôsobom ideme zabezpečiť čo najakútnejšiu pomoc. Takže toto je za našu organizáciu a taktiež som videla, že každá jedna tá dobrovoľnícka organizácia, ktorá tam funguje, tak funguje úplne rovnako a je to úžasný pocit, že sa tak rýchlo zmobilizovali všetci dobrovoľníci, všetci Slováci a tá pomoc prišla tak efektívne a tak rýchlo a je tak strašne dobrosrdečná, solidárna. Takže pre mňa ešte jeden z tých takých ústredných poznatkov, keď som tam prišla, bolo to, že všetci pracujú veľmi oddane a sú to práve tí obyčajní Slováci. Pani doktorka, my sme ešte v omikronovej vlne, už sme síce na jej ústupe, ale predsa len nikto nerátal s takouto situáciou. Čo omikron, alebo teda COVID a táto situácia na hraniciach? Ako sa to tam rieši? Tak my sa našu Vysokú školu Svätej Alžbety sme pripravení na hraniciach aj testovať. Ešte to všetko sa to rozvíja v štádiu príprav. Pán profesor Kečmery komunikuje s ministerstvom zdravotníctva, ako sa to bude riešiť nejak plošne. Viem, že včera sme otestovali 80 ľudí antigenovým testom, ktorí buď javili príznaky, polovica z nich javila príznaky a polovica to potrebovala pred ďalším vstupom do svojho ubytovacieho zariadenia, potrebovali negatívny test. Všetci boli s negatívnym výsledkom, takže bude sa to asi vyvíjať v čase, pretože ešte cez víkend, keď som tam bola, ja tak sa netestovalo. Je to zatiaľ na také buď osobné vyžiadanie, alebo teda ako vravím pred tým, ako sa vstúpi do nejakého zariadenia koncového, ktoré vyžaduje ten test. Nie je to povinné a čo sa týka očkovania, tak zatiaľ sa tam neočkuje. Áno, viem, že sa tam zatiaľ neočkuje. Viem, že aj ministerstvo rozmýšľa nad tým, že by tie vakcíny, ktoré zostali nám, ponúkli na tých hraniciach, aby sa mohli teda dobrovoľne zaočkovať títo ľudia. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Predpokladám, že tam je ešte nejaký legislatívny proces, ktorý by to mal umožniť. Ale keďže vy ste infektologička, pracujete teraz na tom covidovom oddelení, tak z takéhoto infektologického pohľadu, takáto veľká humanitárna kríza, taký obrovský prílev týchto utečencov, tam sú skryté aj také rizika. Čo môžeme čakať, ak sa ten počet ešte navýši? Čo sa tam môže objaviť všetko?
K tomuto by som sa veľmi nechcela vyjadrovať, pretože sa to bude riešiť na iných úrovniach, iných inštanciách a mňa si neprinala, že by som sa k tomu vyjadrovala, ale určite sme ohrození rôznymi infekčnými chorobami, nielen covidom, ale aj inými, takže asi sa to bude časom riešiť a s tým prílovom utečencov to bude potrebné riešiť. Majú Ukrajinci možno podobné očkovanie, ako majú Slováci? Také tie povinné? Toto neviem, k tomu sa tiež nemôžem nejak relevantne vyjadriť, akorát viem, že je tam nižšia preočkovanosť ešte na COVID, než je u nás, takže to je niečo, s čím môžeme počítať. Jasné. Včera som rozprávala so zástupcom malých a stredných nemocníc. Ten hovoril, že toto je pre lekárov a pre zdravotníctvo na Slovensku opäť ďalšia výzva. Ako to vy vnímate? Majú ešte lekári silu ísť na plný plyn ďalšie roky? Nedaj Bože. To je ťažká otázka. Nemôžem to asi generalizovať, nemôžem hovoriť za všetkých. Tak je to naša práca, ale určite budeme všetci radi, keď budú všetci ľudia súčinní s nami a budú dávať hlavne na prevenciu a tým nám budú pomáhať a budú odľahčovať ten zdravotnícky systém. Ale uvidíme, ako to bude. Čo vás teraz najbližšie dni čaká? Budete pracovať v Banskej Bystrici v nemocnici alebo sa chystáte opäť na hranice? Na ako dlho? A tak teda moje materské pracovisko je práve moje infekčné oddelenie, takže tam je potrebné zabezpečiť plynulý chod. Ale každopádne, ak by tá situácia dovoľovala, tak veľmi rada sa na hranice vrátim a budem tam naďalej pomáhať. Nielen na hranice, ale taktiež pomôcť Banskobystrickému samosprávnemu kraju, ak ponúkne kapacity pre utečencov práve v rámci okresu, tak určite aj tam bude potrebná nejaká zdravotná starostlivosť, takže riešiť to aj na tejto regionálnej úrovni si myslím, že bude následne dôležité. Ešte sa spýtam na tie stavy, ktoré prichádzajú teda na utečencov, ktorí prichádzajú na hraniciach. Mali niektorí možno aj také závažnejšie ochorenia? Tak ja som sa za ten víkend s tým nestretla. Viem, že bola tam včera hypertenzná kríza napríklad, to znamená, že tam bol veľmi vysoký tlak a astmatické záchvaty. Tie deti majú rôzne ochorenia v zmysle tých gastrointestinálnych, buď zvracajú alebo majú hnačky. Takže zatiaľ takto, ale vravím, že ten exhaustívny syndrom, to vyčerpanie tak a následne proste stavy z toho vyplývajúce, tak to tam asi teraz dominuje. Oni asi pravdepodobne budú potrebovať ďalej aj nejakú psychickú pomoc od psychológov. Je, myslíte, táto intervencia, je to to, čo môže aj Slovensko ponúknuť? Určite to je veľmi dôležité. Viem, že už aj na hraniciach fungujú tými psychológov, ktorí pokrývajú taký ten primárny kontakt s nimi. A z toho, čo ste na hraniciach videli aj pri tých ostatných ľuďoch, dobrovoľníkoch, ktorí pomáhajú, mali ste z toho dobrý pocit, to ste už hovorili, ale neobávate sa možno, že to tak počase tak vyprchá ako po tej prvej covidovej vlne a Slováci opäť začnú byť takí nepríjemnejší, alebo veríte, že teraz to dáme a teda celú tú situáciu budeme spolupatriční? Čo poviete na váš názor? Ma zaujíma. Ja veľmi dúfam teda, že to neopadne a že budeme takáto intenzívna podpora až do konca, pretože keby sa to stalo nám, určite by sme chceli, aby niekto k nám takto pristúpil tiež a nielen prvé 2-3 týždne, ale až kým sa to celé neskončí. Takže ja dúfam, že nám to vydrží, pretože som z môjho pohľadu som naozaj hrdá na Slovákov a nielen na Slovákov, ako sme sa zmobilizovali a ako intenzívne a tak srdcervúco a nezlyšne pomáhame. Takže ja veľmi dúfam, že toto odhodlanie nám vydrží čo najdlhšie a ideálne až do konca. Verím, že sa vám to splní. Toto bola pani doktorka Monika Paločková z Banskej Bystrice, naša nádejná infektologička do budúcna a momentálne pomáhajúca aj na hraniciach s Ukrajinou. Ja som Mária Lvediová, sprevádzala som vás touto reláciou a ďakujem vám za pozornosť. Uvidíme sa na budúce. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.